Vedel som, že keď padne nejaký úder, zase ma zatlačí na pletivo a bude chcieť klinčovať, tak ako aj Kartal, tak ako aj Taburčánu, tak ako aj Mililo, všetci predchodní. Na Oktagone 77 predvedol svoju tradičnú show Vlasto Čepo, tak Vlasto, ako si spokojný s tým, ako to dnes prebehlo, so svojím výkonom a s tým, ako si to ukončil? Som spokojný, že zápas vyšiel podľa predstav a bez žiadneho zranenia a damageu, takže lepšie nemohlo výjsť. Prekvapilo ťa, že hneď na začiatku ako keby ustúpil pred tebou, ako keby sa ťa zlakol a že ťa nechal ísť do ňoho, aby si ho mohol využiť na klietke tú svoju prevahu? Akože neprekvapilo ma, lebo mal som pocit, že aj som očakával od neho, že nepôjde do prestrelky, som mal, že bude taktizovať, že veľa sa hýbať, tak ja som tlačil dopredu a vedel som, že keď padne nejaký úder, zase ma zatlačí na pletivo a bude chcieť klinčovať, tak ako aj Kartal, tak ako aj Taburčánu, tak ako aj Mililo, všetci predchodní, keď dostali úder, ma zatlačili a chceli ma hádzať, tak ako aj Vavžiňák, všetci. Čiže ja očakávam od tých súperov, že nebudú sa chcieť so mnou byť. Zase sa spomínalo, že si nešiel takticky a že si urobil svoju show, ale nám prišlo, že si išiel takticky, že si počkal, ako nikam si sa nehnal, nepanikáril si. Tak vidíš to aj ty tak, že si dodržal dneska tú taktiku a zvíťazil preto? Akože veľa si nepamätám z toho zápasu, ale keď si to pozriem, ale čo mi hovorili tréneri, že som išiel dobre, že som sa pekne hýbal, nepúšťal som sa bezhlavo, že to na stene a na pletive a na zemi som pekne stával a hovorím, nepanikáril som, keď ma držal, oddychoval som, cítil som, že mi nemôže nič spraviť. Vedel som, ako náhle ma chytí, že padneme, hneď sa postavím, takže to je v podstate možno aj takticky odrobené, ale tak musel by som si to pozrieť, aby som vedel presne. A na záver dnes vyhral Cordero, nie úplne takým spôsobom, ako by chcel, Pirát sa zranil, tak vidíš jeho ako nejakého možného supera, ďalej je to podobný štýl, ako ty tiež sa chce pobiť. Vidíš ho nejak do budúcna proti sebe? Všetci v top 10 sú moji budúci možní súperi, takže to nechám na organizátorov. Ďakujem. Ja si nevyberám, koho mi ponúknú, s tým pôjdem. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.